V prípade, že ste predali alebo kúpili byt, tak vyplňate priznanie, súhrn príloh a nájdete si 4. oddiel, ktorý sa venuje dani z bytov. 4. oddiel, že podávate len tieto 3 tlačívka. V prípade, že ste kúpili byt alebo nehnuteľnosť, tak uvádzate priznanie. V prípade, ak sa jedná o prvý byt v danom meste alebo obci. V prípade, ak by ste mali už jeden byt kúpený v danom meste a kúpili ste teraz druhý byt alebo následný, tak dávate čiastkové priznanie, čiže druhý riadok. V prípade, že ste predali nehnuteľnosť, tak vypisujete 3. riadok, čiastkové priznanie na zánik daňovej nehnuteľnosti, označíte X. Vypisuje sa rok 2024 a následne vypisujete 1. až 14. riadok. Toto si nevšímate. Na druhej strane súhrn príloh, počet príloh 4. oddielu 1, keď sa jedná o jeden byt, že ste kúpili jeden byt, dátum, podpis daňovníka. Následne ideme k 4. oddielu, kde vypisujete rodné číslo svoje, následne údaje o byte, ktoré máte z LVčka alebo z kúpnej zmluvy, právny vzťah vlastník. V prípade, že ste byt kúpili ako spoluvlastník, to znamená buď v podielovom spoluvlastníctve, napríklad so súrodencami, alebo prípadne s partnerom, keď nie ste zobratí, a bezpodielové v prípade, ak to máte bezpodielové spoluvlastníctvo manželov, a v tom prípade udávate rodné číslo manželky, popis bytu jednoizbový, dvojizbový, trojizbový a vypisujete výmeru bytu podľa metrov štvorcových a zaokrúhujete nahor. To je asi tak všetko. Následne podáte na obec alebo mesto, v ktorom sa daný byt nachádza.